Ahojte, máme tu host azijského obchodu. Takže. Prvé tu máme buldak. Možno niektorí viete, čo je buldak, možno niektorí neviete, ale buldak sú veľmi známe virálne virálny instantný ramen a je známy tým, že je veľmi štiplavý. Kúpila som aj 3x spicy, ale to sme už so sestrou stihli ochutnať. No a tento je limetkový. Habanero lime. Takže uvidíme, že ako štiplavý bude. Ten 3x spicy bol hodne. To som ani nevedela zjesť, však môžete si pozrieť videjko. Už je na YouTube. No. Potom tu máme... Hádajte, čo je toto. A nie, ja vám to poviem. Je to reďkovka. Reďkovka. Je tu napísané, že sa to používa... Asi sa to používa do sushi. Je tu napísané, že sushi. Tuším, som už jedla také sushi s reďkovkou. Ale nevedela som to identifikovať, že čo to je. A tak ja teraz už viem, že to bola reďkovka. No, takže máme tu reďkovku. Potom tu máme... Turmeric, a.k.a. kurkuma. Toto používame do nášho žltého chleba. Každý sa ma pýta, že prečo máme my chleba taký žltý. No práve preto to, pretože moja mama tam používa kurkumu, takže my jej používame na kila. Ďalej, toto vyzerá ako nejaký bujón. Ale verte mi, že to není bujón. To by malo byť, je tu napísané, že Congtisopan 22. Ale malo by to byť niečo sladké zo zelenej fazule, tuším. Ak sa dobre nemýlim. Ak si dobre pamätám, že som to zobrala. Také niečo. No, uvidíme. Potom tu máme... Ja neviem, čo to je. Neviem, čo to je. Vyzerá to skoro ako figa. Alebo skoro ako hrozno. Ale hrozno to není, pretože to má skôr tvar ako figy. Aj vnútri to vyzerá ako figa. Ale není to figa. Lebo je to také malé. No a volá sa to, že Sung Mui Nhat Sung. Vie to niekto po čínsky? Alebo po vietnamsky? Nevadí, ideme ďalej. Máme tu... Toto vám ukážem až nakoniec, lebo je to veľmi zaujímavé. Toto možno, že poznáte. To sa dáva do guaša, guaše, guaší. No a presne preto som to kúpila, pretože to sú nejaké želatiny alebo také niečo. Pudingy. Nata de coco. A vlastne z toho teda budem robiť... Guaše, zobudila som sa o 3 ráno a som bola veľmi dehydratovaná, takže musíme si spraviť guaše, guaša, guaší. Takže toto máme. Ďalej. Toto tiež neviem, čo je. Proste ja si rada kupujem veci, čo neviem, čo sú. A rada ich testujem, ako ste si mohli všimnúť možno už. No, je tu napísané, že Dua Muay. Dua Muay. Ježiš, tak tu je to napísané, čo to je. Sour pickled mustard. Takže toto je horčica, prosím pekne. Toto je horčica. Horčica. Ja som nikdy nepredpokladala, alebo nikdy som sa nezaujímala, že ako vyzerá normálna horčica. Vždycky som to brala ako omáčku. Ale prosím vás pekne, toto je horčica. Nakladaná. No tak na toto som veľmi zvedavá. Ďalej, predposledná vec. Takéto nejaké jelly straws. Jelly straws. Akože, toto sa mi zdalo celkom také, že drahé, lebo toto jedno stalo, že 4 eurá. A inak celé toto všetko stalo 50 eur. No, 48, tuším.
A toto stalo, že 4 eurá. Takže dúfam, že to bude dobre. To by mali byť nejaké také tyčinky, také žele, takže som zvedavá na to. Takže najlepšie je to, keď sa to podáva best served chilled. Takže chladené, takže predtým to musím dať do ledničky. Mm-hmm. Alebo do mrazničky? Do ledničky. No a posledná vec, to sa pripravte, čo budem testovať. Som si kúpila. Žabacie stehienka. Žabacie stehienka som si kúpila. A toto stalo 15 eur. Takže dúfam, že to bude dobré. No, takže. Volá sa to, že... Dui ich dong lang. Takže... Frog legs deep frozen. Žabí stehinka. Takže, čo by ste si kúpili vy? Napíšte mi do komentáru. Kúpili by ste si žabací stehinka? A sleduj ďalšie video, kde ich budem ochutnávať. Takže, toto bol môj dnešný nákup. Alebo vlastne minulý týždeň som to kúpila, ale akože dnešný. No. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páči, dajte like, ak chcete viacej takýchto holov, čo som si kúpila a tak, tak dajte mi vedieť. A vidíme sa teda pri ďalšom. Čaute! A nezabudnite zdieľať, ak sa vám páčilo. Čaute!